Milí posluchači a diváci, vítám vás u podcastu Smart Talk, tentokrát s prvním zahraničním hostem, slovenkou Veronikou Lipovskou, která je dneska majiteľkou účetní firmy Konzultáre Digital. Vítam ťa tady, Vero. Ďakujem veľmi pekne a som ráda, že môžem byť súčasťou takéhoto uh, pekného podcastu. To som i ja ráda a ďakujem, že si prijela. A zdravím vás z Brna, z podcastového studia Promo People, takže ať víte, kam si jela. A poď nám říct, kdy ty si prišla s nejakou podnikateľskou myšlenkou. Tak ja som vždy bola um, taký akože um, vocovský typ osobnosti, ale nikdy to nebolo také, že by som v živote plánovala podnikať, hej. Vždy som robila také vedúce pozície projektových manažérov, manažérky, ale nikdy to nebolo, že a teraz idem mať svoje vlastné podnikanie. Ja by som povedala, že ja som ešte taká pomerne mladá podnikateľka, lebo ako keby sama za seba alebo s tou plnou zodpovednosťou podnikám nejaké posledné tri roky. Uhum. A můžeme prozradit divákům, kolik ti je? Ano, uh, je ja mi 29. <laughs> Krásný. Pretože ne každý si představí, dneska se to nedá poznat, uhum. takže super. A jak sa z tomu dostala? Protože to je taký zajímavý príbeh, že ze zaměstnance sa stala podnikatelem. Áno, u mňa to bolo také, také prepojenejšie, by som povedala, pretože som nejakých posledných 8 rokov pôsobila v tejto spoločnosti, aj v podstate portfóliu uh, investora alebo teda majiteľa tejto spoločnosti, s tým, že ako keby ja som nikdy ne neviedla alebo neriešila vlastne koncept účtovníctva, ale ja som sa k tomu dostala až v čase, lebo nejako sme sa presúvali na jednotlivých projektoch, menili sa pozície a podobne. A jednoducho jedného dňa som sa dostala k tomu, že som musela ako keby začať riešiť aj operatívu a výkon tejto konkrétnej spoločnosti. S tým, že ako keby s príchodom tej pandémie nastali často také kritické situácie, že jednoducho už bola tá situácia takým spôsobom vyšpičkovaná, že som sa k tomu musela postaviť tak, že tak uh, poďme sa teda s investorom dohodnúť, že buď jednoducho bude to moje a budem sa o to starať ako o svoje, alebo idem od toho preč. Ako keby mm -hmm. nebola tam iná voľba alebo iná cesta toho, že bude sa to takýmto spôsobom dať ťahať ďalej. Rozumiem. A jenom ať víme, jak tá firma bola veľká v tej dobe pre tú No tak nás tá pandémia um, nejakým spôsobom, čo sa týka objemu ľudí a klientov nezasiahla. My sme ako keby aj počas pandémie napredovali. Bolo to asi tak približne 30 interných a 10 externých zamestnancov a uh -huh. v tej dobe, keď som preberala firmu, sme mali asi okolo 300 klientov, malých a stredných podnikateľov. Uh -huh. Tak to je pekný. No a to bola tvoja první práce u toho investora, nebo ešte niečo. Predtým sme ešte robili s týmto investorom veľa iných projektov, ktoré boli akože z rôznych sekcií, ale vždy ako keby najdominantnejšia bola táto spoločnosť. Ale už ako som hovorila, ja som sa jej primárne nevenovala. Hej, mm -hmm. ona nejakým spôsobom existovala a keď človek není ako úplne v tej hĺbke, tak nesleduje samozrejme všetky projekty, lebo niektoré sú mu bližšie, niektoré sú mu vzdialenejšie. Uhum. No tak to chápu, no. Ale to musela byť veľká zmena, ne? Ze zamestnance, i když teda veľkých pozicích, takže ty už si bola zvyklá na tú zodpovednosť najednou to vzít celý pod sebe. Vieš čo, nebola to veľká zmena, bola to zmena, ktorá bola nevyhnutná, lebo to bola proste situácia, kedy som si povedala, že tak Vero, buď ideš do toho naplno a dáš do toho všetko a postavíš sa za to a budeš to budovať podľa toho, ako ty chceš, alebo jednoducho choď od toho preč. Uhum. A to sú situácie, kedy aj tá druhá strana, ktorá samozrejme, tá firma funguje 20 rokov, niečo budovala, sa musí rozhodnúť, ako s ňou ďalej a či s ňou ďalej vie fungovať a či sa viete fungovať ako partnery. Lebo v jeden moment sa tam v podstate vymenili tie pozície, kedy ten, kto doteraz bol ako keby tvoj investor alebo nadriadený, musí prejsť do pozície partnera alebo podriadeného. A to je dosť často problém. To, to chápu, no. A co sa všechno zmenilo po té, co si tú firmu prebrala? Zmenilo sa najmä to, že sme museli vymeniť asi 80 kolektívu, pretože v tých štruktúrach, ktoré existovali, nebolo možné pokračovať ďalej. Lebo ak to pozná si veľa podnikateľov, máš firmu, ktorú preberáš, tak si ju musíš upratať. Lebo hmm. už si za ňu zodpovedná ty a nechceš, aby si bola zodpovedná za niekoho, s kým nie si v súlade, s kým nesúhlasíš, akým spôsobom funguje. Hmm. A samozrejme potom čísla. Ja keď som firmu preberala, tak... Bolo to s tým, že bola naozaj v červených číslach a museli sa spraviť razantné kroky v nákladoch, vo všetkom, všetko prekopať od základu. Ja to veľmi často hovorím, že ja som dostala vlastne rozbehnutý vlak a ty doňho naskočíš a teraz tých cestujúcich akože upratuješ, pozrieš doma zaplatené lístky a podľa toho ako keby ideš ďalej. No a takto to bolo aj u nás a približne jeden celý rok mi trvalo, kým som sa ako tak dostala na nulu a kým som mala uprataný kolektív aj všetkých klientov a uh, dodávateľov tak, aby sme mohli ísť vpred. Mhm. Čiže jedna vec je ako keby začínať od nuly lebo samozrejme mám aj iné vlastne spoločnosti, ktoré sa venujú iným činnostiam, nie až takto biznis orientované. A jedna vec je dostať ako keby rozbehnutú spoločnosť a, a vieš, aj tým zamestnancom mnohom nebolo príjemné, že aha, no tak prišla tu nejaká Veronička a ide nám tu akože robiť poriadky. Yes. Čiže toto bola akože dosť taká výzva, ale ako som povedala, ty si postavená pred situáciou, kedy sa musíš proste behom momentu rozhodnúť, že či áno alebo nie. Uhum, tak tomu rozumím. No. A taky vidieť, že jste to zvládla a na rovinu dostať to v pandémii ešte ako na tu nulu, tak to obdiv. Tak ja musím povedať, že ja mám vynikajúci tým ľudí a presne ja som teda zastanca toho, že ja si veľmi vážim každú jednu odbornú profesiu, ale myslím si, že podnikateľ by mal mať taký všeobecnejší rozhľad a nemal by už vykonávať tú výkonnú pozíciu, aby vedel lepšie ako keby potom modelovať a smerovať ten tým ľudí. A tým, že ja mám taký super tým ľudí, tak my sme počas pandémie najskôr situáciu zachraňovali, ale samozrejme sme vedeli, že tá pandémia nebude väčšie. Čiže už sme pripravovali aj portfólio veci, aby sme boli pripravení s tým vybehnúť po pandémii. Čo je vlastne momentálna situácia, kedy sa musím pochváliť, že máme jedny z prvých digitálne daňové priznanie na Slovensku a budovali sme ho dva roky, Nikto nerozumel, čo to je, keď som to prvýkrát vysvetlila a dneska nám denne prichádza od 5 do 10 nových klientov a my fičíme na plné obrátky a akože ideme dopredu. Takže tak to v tomto, je smierne, tak v tomto akože výborné. To som sa hneď chcela sa v čem myslíš, že se šína? Tak uh, my sme, my sme ako, nechcem hovoriť, že ja, lebo nie som sama. Hej. Ale ty to... ako šéf to vedeš a podľa tebe to Áno, ale vždy neruje. je, vždy je to dôležité do toho zapájať aj ako tých ostatných a ich názory. A my sme iní v tom, že my ideme digitálne. Hej. My sme v oblasti, kedy je digitálne technológie sú nevyhnutné. Ak neprejdeš transformáciou na digitálne technológie, tak jednoducho o 5 rokov nebudeš existovať. Hmm. Naozaj oblasť účtovníctva je tak špecifická, a tak je viazaná na legislatívu, ktorá nás tlačí európskymi normami a podobne, že ak my sa toho nechytíme a nezačneme, tak sa nikde neposunieme. Uh -huh. A tým sme iní. Hej? My sa venujeme napríklad uh, kryptomenám, sme vyvinuli kryptokalkulačku CLEO, sme vyvinuli digitálne daňové priznanie a vyvíjame pre našich klientov rôzne nástroje, aby sme im zjednodušili to podnikanie, aby rozumeli tomu, čo v tom podnikaní majú. Uh -huh. Tak to je super. A je to tak, že väčšine účetných firm je hodne ženských. Tak jak je to u vás, jste tak digitální? Jak vypadá dneska ten tým? Tak je to pravda, lebo pozícia účtovničky je vždy ako keby bližšia ženám. Je to práve z dôvodu toho, že tie ženy sú také poctivejšie alebo také dôkladnejšie. Pečlivejšie, no. Áno, a oni, oni to tak aj majú radi, oni sa majú radi akože tak dohlbky, analyticky a spájaci súvislosti. Ale samozrejme máme aj kolegov. Čo je veľmi podľa mňa dôležité, že nemať len ten ženský tím. Takže na pozície, ktoré nie sú účtovné, sa vo väčšine snažíme dosádzať aj mužov, pretože potom sa ako keby pekne vyrovná tá mužsko-ženská energia v tom kolektíve. A hneď sa aj tým, že nám lepšie pracuje, keď tam občas aj tým Žijdu idú a podobne. Ja s tým souhlasím a myslím si, že to je potreba to mít vyvážený tak veľa firiem má vlastne opačný problém, že tam pracuje príliš veľa mužov a málo žien, tak my máme vždy taký akože interný for aj s našimi ako keby kolegami, partnerskými ITčkármi, že však spojíme kancelárie aby oni ITčkári a účtovničky by si mohli dobre rozumieť. Mm, to je pravda. A jak ti vzali ty zamestnanci, co tam zústali, tých 20%, mm -hmm. ktorý si nevymienila, když najednou místo chlapa mm -hmm. sem pochopila, ktorý to vedl investor, siš tam najednou ty. Vieš, čo zaujímavé bolo, že tí, ktorí tam zostali, nemali nikdy problém ani predtým so mnou na iných projektoch. Hej? Mm -hmm. Čiže to bol, lebo ak sedíte v nejakých podobných priestoroch rovnakej budovy, tak samozrejme sa stretávate, hej? prípadne niekde sa tie projekty prepájajú. A väčšinou to boli takí, ktorí už dlhodobo pracovali v tej firme, ako keby, nechcem povedať, že prispôsobiví, ale ako keby patrili do tej našej krvnej skupiny. Že jednoducho pochopili, že idú ďalej s nami a pochopili tomu, že áno, chceme a ideme sa rozvíjať. Mm -hmm. A, a ako úprimne poviem, nebolo to ľahké, lebo častokrát sme išli až na kost a jednoducho bolo tam vidieť to uh, sekanie tých nákladov a to, že dobre, a poďme si teraz rozmyslieť, ako ideme a poďme si sadnúť jeden na jedného a povedzme si, že OK, tak teraz musíme chvíľu vydržať a musíš viacej pracovať mm. a menej dostaneš zaplatené. Čiže nebolo to vždy, že OK, a teraz ideme len vyvíjať a bude všetko super. Jasne. A všetci sú happy, že si to vypdėtilo. To mne práve napadlo, bol tam niekedy moment, kedy si to chcela vzdať? Tak nad touto otázkou som rozmýšľala a za... Okamžite som odpovedala, že nikdy taký moment nebol. Mm. Hej? S tým, že ale som pripravená na to, že niekedy ten moment môže prísť, ako každému v živote podľa tej, podľa tej jeho životnej situácie. Ale ja som taký typ človeka, ktorý hovorí, že na každý problém existuje riešenie. Mm. A ja sa k tomu aj tak staviam. A ako na mne sa kolegovia smejú, že ja som flegmatický typ. Ja si to vôbec nemyslím. Ja sa snažím si len nepripúšťať také veci, ako vieš, že keď zháňaš peniaze, lebo ti stojí cashflow, lebo medzinárodným športom je neplatiť faktúry na čas, ale vlastne výplaty na čas musíš sa platiť. Čiže toto sú také veci, kedy si poviem, že tak sa uklodním a poviem si, že aj tak to príde. Akože netreba ako kvôli tomu, lebo potom takéto zmýšľanie pre podnikateľa môže byť veľmi obmedzujúce v tej kreativite, v tom vývoji, v tej vízii toho, kam sa dostať, lebo si tým vytváraš vnútorný stres, ktorý nevieš tak ako keby korigovať, aby, aby si mohla ísť potom ďalej. A v neposlednom rade si to potom prenášaš do týmu a na kolegov a oni to cítia. Že ako to je, že ano. ide všetko smerom z vrchu dole, čiže aj ja keď sa snažím alebo riešime nejaký problém, tak preto ukazujem tú tvár, že poďme, sadnime si, povedzme si, nerobme hystériu, všetko sa dá vyriešiť. Uh -huh. To je super prístup. Obdivuhodný, ja teraz sa priznám, ja som to niekoľkrát chcela vzdát, ale čím víc máš kolem sebe tých skvelých ľudí, ako to řekla, že máš super tím, už veľkej, tak oni ťa v tom nenechajú. No, toto ne. by som troška oponovala, lebo to, že som to nikdy nechcela vzdať, je taká, že moja vnútorná ako keby motivácia, ten drive. Ale vieš, Nechcela som to vzdať, ale vieš, som sa cítila sama, že som tam sama uh -huh. a ťahám za sebou celý ten tým ľudí ako taký konvoj. Teraz fúka mi do tváre vietor, teraz všetci partnery naraz, akože si robia, čo chcú, ako keby obchodní uh -huh. a ty si proste sama aj zpredu, aj zo zadu a všetko musíš ťahať. A to sú ako keby možno tie ťažké chvíle, kedy, kedy si musíš ako keby povedať, že musím to zvládnuť a idem ďalej. Ja uh ho -huh. tak úplne nechápu, viem, to myslíš. A niekde je to možno ešte to horší, že sme ženy, pretože máme svoje rôzne nálady a svoje rôzne cykly uhum. a to sme sa tak jednou bavili. Co ty si myslíš o ženách v podnikání nebo co by si im poradila? Čo by som... Takto, najskôr, že čo si myslím. Ja som... Veľmi pyšná na uh, Češky a Slovenky, že ako sa za posledné obdobie začali ženy v tom podnikaní objavovať. Hej? Ja už môžem dneska hovoriť o tom, že my asi takých 45 klientiek máme ženy. Mm. Hej, Čo je akože obdivuhodné. Čo by som im poradila, že nebojte sa ako keby ženy v podnikaní potiahnuť ženy. To, že je niekto... Matka, to, že je niekto partnerka, manželka, to, že je niekto vynikajúca žena, ktorá sa stará o domácnosť, neznamená, že nemôže byť aj podnikateľka. Tieto ženy sú často oveľa, oveľa výkonnejšie ako akokoľvek iné ženy, pretože sú naučené tak excelentne narábať so svojím časom a všetko si naplánovať a šetriť si ho, že dokážu veľmi rýchlo a efektívne riešiť veci, tak aby išli dopredu. Mm -hmm. Lebo v podstate to podnikanie to je také dieťa. Ja teda detí svoje nemám, ale sú to teda moje podniky ah. a už jednoducho my v sebe máme takú tú kreativitu, tú starostlivosť toho, že my máme schopnosti veci posúvať dopredu. Mm -hmm. Samozrejme, v rôznych biznisoch je potrebná aj tá ako keby mužská charakteristika, tá tvrdosť, to vyjednanie a to. Ale to tá žena zvládne, hlavne keď sa jedná o jej dieťa, ona si ho obraniť vie. <laughs> Presne tak, úplne o čom mluvíš, ja som celú dobu taky říkala, že smart je moje dieťa a pak som tomu dala aspoň postavičky, že mám tie deti dve. Akorát teď, když vyroste, tak už to zní blbě, ale <laughs> v tomhle je úplně chápu. No. A já jsem taky rada, že těch žen je víc a myslím si, že obojí má svý kouzlo a hlavně míchat ty ženy a muže, ať už je to právě v těch klubech nebo na těch setkáních, protože mají prostě jiný pohled. Mne sa často stáva, že veľa z našich obchodných partnerov alebo s ľuďmi, ktorými vyvíjame, sú muži. A sú to veľmi silní a dominantní muži vo svojich projektoch, lebo sú to väčšinou technicky orientované firmy a málo kedy počúvajú názor ženy. A keď už si na seba troška zvykneme, tak mi potom zvyknú povedať, že joj, ale to si mi dobre poradila, ale to som ja takto ako netušil. Aj včera som mala jedného klienta, finančného riaditeľa veľkého, vedie miliónovú firmu a som a má akože pod sebou asi 10 účtovníčiek. A som mu povedala, veď pozri, skús to na nich takto, a on na mňa to som nikdy nepočula, ale prídem do roboty a vyskúšam to. <laughs> a do toho naozaj stačí častokrát len troška, troška toho pochopenia, toho odstúpenia a toho premyslenia, že ak to naozaj chcem takto, tak musím aj ja situáciu pripraviť, aby som ju dostala tam, kde ju potrebujem. Mm -hmm. A nemá, nečakať všetko hneď. Všetko chce svoj čas. Jo, to naprosto souhlasím. No a ty mluvila, že sme jak klienta účetní firmu. Vy ste taky účetní firma, mm -hmm. ale chápu dobre, že sú to i pro tebe partneři na spolupráci. Áno, samozrejme. A často pri týchto veľkých podnikoch býva, že majú vlastný nejaký ekonomické oddelenie alebo niečo také a oni sú ako keby malá účtovná firma vo firme a oni si tiež nevedia zautomatizovať tie procesy tak, aby to pre nich bolo ako keby prínosom. Čiže toto berieme skôr na takej partnerskej báze, že oni prídu a poradia sa, že ako by to teda mohli, alebo že čo by mohli, alebo nemohli. Lebo väčšinou to tak býva, že na tom oddelení sú ženy a vlastne nejaký finančný riaditeľ na 90% býva muž a on si samozrejme s nimi často rady nevie a oni mu robia naprieky. Čiže tam, tam je taká dobré potom troška tej synergie vniesť. Uhum. A takže vašim klientom môže byť i ta účtovní firma, že vy máte software, ktorý im poskytnete, nebo nastýlite to vaše know-how. Zatiaľ, zatiaľ takto nefungujeme, ale plánujeme toto, pretože uhum. my vlastne vnášame do toho účtovníctva tú automatizáciu pomocou tej umelej inteligencie, ktorú teraz vyvíjame s našimi partnermi. A vlastne zmysel, alebo teda budúcnosť toho je, že my naozaj ten trh je dostatočne veľký, nepotrebujeme nikomu kradnúť klientov, alebo zdravou konkurenciou ich prevziať. Ale my naozaj chceme aj tie účtovničky, ktoré sú šikovné a napríklad majú vlastné firmy a pracujú sami na seba, alebo sú to dve dobre kamarátky, ktoré pracujú, ukázať im, že pozrite sa, dievčatá alebo dámy, môžete zautomatizovať ten proces a môžete mať viacej ako keby klientov. Nemusíte robiť stále len tú uh, robotu, kedy uh, tie faktúry evidujete a podobne. Venujte sa tomu. Buďte také, že také digitálne účtovničky, také kontrolórky, ktoré mm -hmm. už sú ako keby viac ako keby profesionálne konzultantky a není to, že ako typická, že účtovnička niekde zahádza na okuliariky a v papierikoch, tak my troška chceme aj tú pozíciu tej účtovničky na tom trhu zdvihnúť na tú pozíciu tej digitálnej kontrolórky. Áno, a že to je ten profík, ne ten, co dělá tú operatívu a a dáva něco do tabulek, že ja prepisuje. Což môže dělat jakákoliv asistentka, že? Ano, ale Samozrejme, dneska už sú na to technológie a my zase chceme, aby sa tí ľudia viacej vyvíjali v tej oblasti, v ktorej sa vedia a mm -hmm. ako keby aj tou odbornosťou, lebo vie, že síce super, že ti ponahadzuje tie všetky faktúry, ale už není tak super, keď nevie, čo s nimi v tom systéme. Čiže to by sme boli radšej, keby sme sa viacej venovali tomu, čo s nimi, než ako ich tam dostať, lebo na to už máme nejaké spôsoby. Presne tak. No a co plánuje z konzultáre Digital na ďalšie roky? Tak uh, naša veľká vízia, keďže my nie sme len ako keby biznisovo orientovaní, je akože naozaj vnímať aj to, že... My sme ekologicky vo všetkom. My tu triedime odpady, my tu nakupujeme v bezobalových obchodoch a potom kľudne sme schopní mať jednu samostatnú miestnosť, kde máme naše šanolníky s dokladmi. A vôbec nám to nevadí, hej. Mm. Čiže my chceme naozaj budovať také eco friendly účtovníctvo, také, že bezpapierové. A naozaj, že nie, že len nebudem to hľadať v tej halde papierov, ale môžem to mať všetko zelektronizované. Mm -hmm. U nás na Slovensku sme teda troška na tom lepšie, lebo naša vláda postupne pripravuje a tlačí na to, aby nastúpila e-faktúra. Mhm. Čiže my sa tam niekde blížime, ale samozrejme my chceme zabezpečiť to, aby ten proces komplexne prešiel do tej automatizácie. Lebo naozaj je to oblasť, kde jednoducho o nejakých 5 rokov k tomu príde. Hej, mhm. my sa snažíme pozerať dopredu. To, že dneska tak 90% účtovníkov neúčtuje, to je úplne samozrejme, ale je potrebné sa pozerať, že kam sa chceme dostať. Mhm. A máte klienty i v Česku? Áno, máme dokonca aj pobočku v Prahe, takú mm -hmm. menšiu, lebo tu máme alokovaných uh, konkrétnych klientov. Plánujeme sa ako keby aj rozvíjať aj, aj v Česku, ale naozaj uh, až budeme ten produkt mať taký, aby sme vedeli ponúknuť kvalitné účtovníctvo naozaj všetkým celoplošne, to znamená, aby nejaký menší živnostník alebo SROčka vďaka tejto automatizácii dostal ako keby kvalitné účtovníctvo za dostupnú cenu. Lebo tá cena je pre toho podnikateľa vždy veľmi dôležitá. Mm -hmm, to, to súhlasím. No a co by mne, Vero, zajímalo ešte, když si vymienila ten tým, sa k tomu vrátim. Podľa čeho ty si vybíráš ľudí do týmu? Tak uh, aj keď to možno vyzerá, že to účtovníctvo je potrebné nejakým spôsobom študovať, tak v skutočnosti to tak vôbec není. Najhoršie z môjho pohľadu, čo môžete spraviť, je zobrať z trhu kvalifikovaného, drahého účtovníka. Nič vám nespraví, do všetkého vám bude komentovať, všetko by spravil lepšie, najradšej by len riadil a podobne. Čiže my veľmi, veľmi často dávame šancu mladým ľuďom, ktorí nemusia ale ani mať nejaké nejaký široké poznatky z tejto oblasti, ale chcú, to hneď vidíš, lebo účtovník tento musí akože milovať celou svojou dušou. Tam není niečo že v strede, že som na polúčtovník, nie som na polúčtovník, mm -hmm. ale musí chcieť. A potom my už si tých ľudí dokážeme naučiť, pretože ľudia, uh, podľa mňa, dokážu veľmi rýchlo sa prispôsobiť a učiť, len mm -hmm. musia chcieť. Čiže my sa v prvom rade pozeráme na to, aký je to typ osobnosti a že či nám zapadne do nášho týmu. Mm -hmm. Lebo to je veľmi dôležité, že a teraz nehovorím, že ja som nejaká neomilná, veľmi... Nie, že veľmi, ale niekoľkokrát sa za, za to pôsobenie stalo, že sme zobrali naozaj niekoho, kto sa na prvý pohľad javil, že bude ideálny, ale ja si myslím, že behom na to je veľmi dobrá skúšobná doba, že vidíš, že buď sa ti ten človek do toho týmu hodí, alebo nie. Mm -hmm. To mám podobnú zkušenost a myslím si, že odbornost se dá naučit. Ale ano. to, jaký človek je, jaký má přístup, jaký má nadšení, uh -huh. nebo energii, tak to úplně ne. A vieš, pri, pri účtovníkoch, alebo akýchkoľvek takýchto pozíciách je veľmi dôležité, aby oni mali aspoň z časti to podnikateľské rozmýšľanie. Nemôžu oni, ako keby, nerozumieť absolútne tomu podnikaniu, lebo potom, vieš, účtuje. Účtuje aj software. Ale my potrebujeme, aby oni často za toho podnikateľa rozmýšleli pretože on nemôže myslieť na všetko, čo v tom účtovníctve má. Uhum, tak to som rada, že to říkáš, ja si taky, myslím, že by to účetní měli dělat. A právě že i umět poradí. Takže máte dneska hodně mladý tým nebo jak to tak máte v věkově? Tak máme mladý tým, ale zároveň, čo by som chcela veľmi vyzdvihnúť, že u nás môžu vlastne kolegyne pokračovať aj počas materskej dovolenky a sú to veľmi ako keby efektívne kolegyne, presne preto, že si vedia zorganizovať ten čas, ako som hovorila. Čiže máme už aj kolegyne, ktoré v podstate majú už aj deti a nechcem povedať, že sú staršie lebo nie sú staršie, ale možno, že, že priemerovo sú staršie ako iní kolegovia, ale pekne pracujú z domu a potom po tých niekoľkých rokoch, keď už tie deti idú do škôlky alebo podobne, väčšinou mávajú aj po sebe, tak pekne nábehnú znova späť do týmu. A to je to pekné na tom, ako, ako tie ženy dokážu inak pracovať ako tí muži. A zároveň sú veľmi vďačné, lebo nevypadnú z tej profesie, stále sa aktuálne vlastne vzdelávajú v zákonoch a môžu pokračovať potom ďalej. Uhum. Tak to je úžasné, takže máte viekovie od kolika ti třeba let? Tak myslím, že najmladšiu kolegyňu, ktorá je veľmi šikovná, má 22 a po najstaršiu kolegyňu máme 57 ročnú kolegyňu, vynikajúcu školiteľku, uhum. tá teda robí konkrétne mzdy a tieto personálne veci, ale musím povedať, že s neuveriteľne mladým duchom. <súdala> <súdala> tak to je dobře. No a my jsme se poznali díky networkingu, uh -huh. že náš člen tě doporučil do klubu v Praze, kde jsme se poprvé potkali. A jak to by networking pomohl v podnikání, jestli ti teda pomohl? Uh -huh. A tak ja teda uh, pôsobím vo viacerých networkingových uh, konceptoch. Ja teda považujem, že networking je dobrý v akejkoľvek krajine medzi akýmikoľvek podnikateľmi je veľmi dôležité, ty si to aj spomínala v niektorej časti, neísť na networking s tým, že ideš tam hľadať klientov. To prosím vás, posluchači, aj keď by ste chceli ísť, tak nechoďte, lebo ich tam nenájdete. Ja chodím rada na networking preto, že som tam s ľuďmi, ktorí riešia rovnaké problémy ako ja. Hej? Čiže oni riešia denodenne podnikanie. Oni ráno vstanú a idú do boja. A každý deň bojujú. A majú akože aj pekné dni a pohodové dni, ale musia si ich vybojovať a sami za seba. Čo často zamestnanec alebo niekto, kto funguje na nejakej dennej báze, nepozná. Mm -hmm. Ja keď ti začnem vysvetľovať, že som včera ešte o 11. večer posielala výplaty, aby moji ľudia mali výplatu na víkend, tak to pochopíš. Mm -hmm. Čiže toto, toto je veľmi dôležité takým povedať, že... Ak na networking ísť za skupinou ľudí, ktorí v podstate moji kamaráti alebo okruh ľudí, kde môžem spoznať niekoho, kto mi bude rozumieť. A zároveň mne sa napríklad na tvojom koncepte páči, že ty tie kluby máš pekne rozdelené. Hej, čiže... Pre niekoho má možno zmysel ísť medzi podnikateľov, ktorí sú živnostníci, jednoosobové saročky. Pre niekoho už medzi možno takých ľudí, ktorí sú dlhšie v tom biznise. A zároveň máš teraz novinku CEO klub, ktorý naozaj už sú tam úplne iné, alebo teda budú úplne iné veci. Uh -huh. A je iné sa rozprávať s niekým, kto... Pracuje len sám na seba a iné, keď naozaj vedieš už nejakých ľudí, za ktorých si zodpovedný, lebo tí ľudia majú rodiny a oni z tých platov žijú. Čiže toto je také veľmi dôležité si uvedomiť a toto je ten networking. Priestor, kde sa môžem porozprávať o tom a kde môžem nejakým spôsobom to vyzdielať s ľuďmi, ktorí ma pochopia. Ano. A zároveň by som ešte chcela k tomu doplniť, že na tom networkingu je veľmi pekne vidieť, že koľko žien už je v tom podnikaní. Hej? A preto aj mnohé ženy, ak sa aj boja, že alebo nevedia si nájsť, nemajú vo svojom okolí, tak treba ísť na networkingové koncepty. Určite tam je nejaká rovnaká podnikateľka, ktorá tiež začínala, tiež nevedela a určite rada poradí a pomôže. Mm, to řekla krásně. Já to zna, samozřejmě znám, ten networking, ale je pravda, že e, myslím si, že tam můžou najít i klienty, ale neměl by to být ten primární důvod. A jsem ráda, že se ti líbí to rozdělení. Ono to není úplně tak nový, CEO klub už je třetí rok, ale poprvé vzniká ve dvou městech souběžně. A jsem ráda, e, že se neustále posouvá, protože přesně tak, jak tam chodí větší a větší firmy, tak mě učí připravovat pro ně nové služby. A o tom je i tá inspirácia, ktorá tam probíha. A toto, čo si povedala, je veľmi dôležité, pretože je potrebné si identifikovať, komu ako podnikateľ tú službu alebo produkt dávaš. A keďže ja mám klientov, najmä podnikateľov, tak ja sa snažím podnikateľov počúvať a na základe toho tú službu upravovať. A je to pre mňa veľmi prínosné, keď môžem byť medzi nimi. Čiže toto, ak je to niekto, kto má podobný typ služby a konečného klienta podnikateľa, tak ten podnikateľ, ak sa spoznáte a bude preň tá služba ako keby vyhobujúca, on príde sám. Nemusíte ho tam naháňať. Přesně tak. Je ja moc za rozhovor, Vero. Bylo to inspirující a přeju ať s firmou zvládnete dokončiť ten produkt a udělat to eko účetnictví protože já si taky myslím, že ty papíry jsou zbytečný a já věřím, že s tvojí silou a odhodlaností to zvládnete hravě. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a ja už sa teším na ďalšie networkingové stretnutia. Ja. Yeah.